Ahojte priatelia, vítame vás pri sledovaní už 6. časti nášho podcastu Uhol pohľadu. Sme radi, že ste si nás naladili a prajeme vám príjemné chvíle pri počúvaní nášho rozhovoru. Vítajte. Dnešnou našou témou bude také hlavné dianie, čo sa momentálne deje, a to sú voľby v Česku. Už vieme výsledky a sú to výsledky, ktoré sú veľmi zaujímavé. A niečo naznačujú. Niečo naznačujú, akými cestičkami sa vyberie Česká republika. Názory sú rôzne, čo sa môže stať, ale Česko dalo celkom dosť jasne najavo. Pozerám si tu výsledky, 34,51%. No neviem, či to historicky nebol nejaký výsledok, jeden z najväčších teda, v Českej republike v rámci Andreja Babiša. No čo k tomu dodať? Môžeme pogratulovať víťazom, česť porazeným. Myslím si, že bratia Češi vyjadrili svoj politický názor, ukázali smer, ktorým sa chcú vydať a vystavili, také by som povedal, že vysvedčenie politickým stranám, ktoré tam doteraz a ešte zatiaľ vládnu. Áno. Ja si čítam, že voliť prišlo až 68,95%. No skoro 70% ľudí, voličov. To je tiež známka toho, že veľmi veľa ľudí sa rozhodlo. To more je rozbúrené, či už sa bavíme o Českej republike, alebo aj o našej domácej scéne, alebo o celosvetovej scéne, alebo o európskej scéne, to je jedno. Tie vody sú rozbúrené všade, len takú malú vsúvku dám, že aj v Moldavsku prebiehali voľby, ktoré ale podľa môjho názoru sú totálne zmanipulované. Už nech si každý robí vlastný názor, ale mal som potrebu to takto v rýchlosti o tom Moldavsku povedať. Čiže ľudia, určite sa pozrite na túto situáciu a skúste si vytvoriť vlastný názor, že kto ťaha za nitky, kto a s akými zámermi ťaha za rôzne nitky, či už to je Moldavsko, či už sme to my Slováci, či to je Česká republika, nech to je akýkoľvek štát. Vždy sa bavíme viac menej o tých istých ľuďoch, ale späť do Českej republiky. Áno. Čiže čo sa týka toho Babiša a aj toho, koľko dostal percent, tak je to historický úspech, aj čo sa týka tej volebnej účasti v Českej republiky. My Slováci si môžeme z tohto zobrať inšpiráciu, pretože neísť voliť neísť voliť proste nie je riešenie na danú situáciu, či nie si spokojný s niekým alebo s nikým. Vždy treba ísť voliť a je to taká naša občianska povinnosť. No hej, ale niektorí ľudia by ti povedali, že ale aj tak sa nič nezmení. To je jedno, koho si zvolíme. Vieš, vždy sa niečo zmení. Nič sa nedá nezmeniť proste, že nič sa nezmení, to nemôže nastať, pretože všetko je v nejakom pohybe. Čiže ak sa na Slovensko, dajme tomu, ak by vyhrala republika v ďalších parlamentných voľbách, tak si môžeme predstaviť, akým smerom by sa uberalo Slovensko. Ak by vyhrali ak by vyhralo progresívne Slovensko, tiež si vieme predstaviť, akým štýlom by sa to uberalo. Áno. Akým smerom. Alebo akým smerom, presne tak. Čiže ako sa bavíme, my môžeme len pogratulovať víťazom a môžeme si k tomu povedať, čo sme nejakým štýlom zachytili, alebo čo si o tom myslíme. A hneď na začiatok by som povedal, že mohli ste si všimnúť, milí diváci, mohol si všimnúť, že podobné, ja to tak nazývam, že podobné mantry, podobné
slogany sa používali či už v posledných voľbách u nás na Slovensku, alebo v tých, ktoré sa konali v Českej republike. Niektorí politici hovorili na niektorých, že sú len čisto prorusky, že nás ťahajú, alebo Čechov k Rusom, čo vravím, aj niektoré médiá sa toho chytili, nie že niektoré, ale väčšina tých takých tých prozápadných, tých demokratických v úvodzovkách liberálnych médií, o médiách sa bavíme, liberálnych a týchto. A pritom na tom nie je nič pravda, pretože nikto neťahá nikoho nikde. Proste my sme Slovensko, Češi sú Česká republika, my potrebujeme riešiť svoje vlastné problémy. A to je dôležité proste, o svojich ľudí sa postarať, hej. Tie dogmy budú prichádzať, či to je východ, či to je západ, hej, z každej strany vždy. Čiže mne sa osobne nepáči ani v tej Českej republike, ako vás tam rozdeľovali. Pretože médiá nemajú rozdeľovať ľudí. A oni to robia zamerne. Či sa bavíme o Slovenskej republike, či sa bavíme o Českej republike, či sa bavíme o celom svete proste. A to už sme aj rozoberali v predchádzajúcej časti. Rozoberáme to a opakovať to budeme vždy, pretože takéto veci treba opakovať ľuďom. Takže áno, aj politika je jedna z možností, ako ľudí rozdeliť. Preto, aj politika. Preto sa veľmi málo kedy rozprávame o politike, aby sme zbytočne nevyvolali nejaké vášne. Napríklad. vášne a emócie. Aj keď na jednej strane aj presne preto vznikol tento podcast s názvom Uhol pohľadu, aby sme sa nebali absolútne rozprávať, či už o politike, či už o náboženstve, či už o rôznych dogmách, či už to je feminizmus a tak ďalej, nebudem tu všetko vymenovať. Čiže sám som zvedavý, ako bude, alebo aké smery bude tá Česká republika teraz nasledovať. Určite si myslím, že sa obnoví silnejšia spolupráca V4 tým, že teraz tam bude Andrej Babiš a jemu podobní ľudia. Nie ako tam boli doteraz, hej, pán Fiala alebo pán Rakúšan a im podobní ľudia. Čiže takisto my ľudia. My nechceme patriť ani k Rusku, my nechceme patriť ani k Amerike. My sme Slováci. To si treba zapamätať. A môžeme byť v spolku, ktorý sa nazýva Európska únia. Myslím si, že s tým nemá nikto problém. Vážime si, že sme v tomto spolku. Aj to je náš životný priestor, ale len do doby, ak tento životný priestor nám nezačne brať z toho nášho životného priestoru. A to, že niekto vyjadri aj nejaký iný názor, ako dajme tomu pani Uršula von der Leyenová, alebo ako pani Kalajsova, a zase, alebo Merz, nemecký kancelár alebo premiér. To je všetko v poriadku. Proste. My nie sme vazáli. Nikoho. My nie sme nikoho vazáli proste. A určite nie sme vazáli Nemcov, Francúzov, Angličanov. Ne, v žiadnom prípade. A myslím si, že preto aj tá Európska únia, ani nie Európska únia, ale určité štruktúry, určití ľudia, ktorí majú určité zámery v tej Európskej únii, či už to sú Green Deal vymyslené veci a tak ďalej, tak týchto ľudí musíme vymeniť v Európskej únii. No, to by bolo fajn. Týchto ľudí musíme čo najrýchlejšie vymeniť v Európskej únii, ak chceme udržať Európsku úniu života schopnú a silnú. A konkurencie schopnú, hej, pretože tu máme Čínu, máme tu bláznivých Amerikáncov, kade koho tu máme. Čiže nevidím najmenší dôvod preto na to, aby tí ľudia, ktorí sú na tých najvyšších postoch v rámci Európskej únie, aby na nich zotrvávali. No, ja si myslím, že by sa stačilo pozrieť už len za krátku históriu, ktorý politik sa o čo pokúšal, čo sa dosiahlo a aký to má výsledok. Lebo máme šťastie, že žijeme vo veľmi rýchlej dobe, v dobe, kedy informácie sa dostanú cez celý svet okamžite. Takže ja si myslím, že by sme si mali zrobiť nejaké zhrnutie
reálne sa pozrieť na situáciu, či už, ako si spomínal, v našej V4, porovnať to nejako so situáciou, ktorá je v západnej Európe, čo vôbec nie je ďaleko od nás, čo sa tam deje, a porovnať si tie situácie. No, tak ti poviem teda, čo si myslím ja. A to nie len, čo si myslím ja, veď to môžeme všetci vidieť, čo sa týka tej práce niektorých politikov, o ktorých sa bavíme v rámci tej Európskej únii. Mhm. Nezabúdajme nikto na pani Merkelovú. No, na ňu sa už zabudlo. Na ňu sa zabudlo presne tak, pretože už pred očami máme iných showmenov a tak ďalej, hercov. Ale nezabúdajme na pani Merkelovú, pretože ona bola jednou z tých, ktoré otvorili do Korán dvere Európskej únii pre všetkých migrantov, ktorí tu prišli z islamských alebo z afrických krajín. Áno. Čím sa nechcem dotknúť žiadnej kultúry, žiadneho náboženstva, nechcem nikoho súdiť alebo niečo podobné, ale keďže vidíme, ako, dajme tomu od toho roku 2014, plus minus, do dnešných dní, ako vyzerá Európa alebo jej časti. Francúzsko už nie je Francúzsko. Anglicko už nie je Anglicko. Mhm. Švédsko už nie je Švédsko. A mohol by som takto pokračovať. Áno. Všade sú no-go zóny, všade sú sami imigranti, tá kultúra ide dole vodou proste. Hej. Niekedy si sa nebal poprechádzať večer po týchto krajinách, po týchto mestách a tak ďalej. Uliciach. V dnešnej dobe tam už radšej ani nejdeš. Čo je tiež veľmi nebezpečné v rámci toho, o čom sa rozprávame, je to, že aj napriek tomu, aká je nebezpečná tá situácia v Európe, tak musíme si dať pozor na našu ľudskosť v prvom rade. Aby sa nestalo to, čo sa aj deje, že určité politické strany, či sa bavíme o Slovensku alebo o svete, tak určité, také by som to nazval, extrémisticky ladené strany naberajú na sile. Pravím, vidíme to aj na Slovensku, vidíme to vo svete. Na to si musíme dať pozor. Pretože my ľudia sme naučení len na prevraty, na civilné vojny, na neviem čo všetko proste. V rámci histórie našej. Hej, ale ja si nemyslím, že len takto sa musí meniť systém vládnúci alebo niečo proste, alebo že len takto sa dajú vyriešiť problémy. Opakujem sa, ako sa opakujem v každej časti. Ak sme civilizovaná krajina a svet a civilizovaní ľudia, tak by sme mali riešiť tieto, nenazvem to konflikty, nazvem to dočasné nedorozumenia nejakou civilizovanou cestou by sme to mali riešiť, alebo cestičkami. Takže pozor na to aj v rámci tých médií, pretože všade čítame, aká je Európa úžasná a neviem čo všetko podobné. Veď ona je, ale treba si povedať aj jej zakutia. No. Aké sú. Ja som napríklad videl video, ako anglicky hovoriaci chlap chodil po Poľsku a absolútne nevedel pochopiť, asi to bol Krakov, absolútne nevedel pochopiť, aký je tam kľud, aký je tam poriadok na tých uliciach, aký pokoj a hlavne ako sa bezpečne cítil na tej ulici. A my Slováci si to akože berieme ako normálnu vec, že ideme po tých uliciach a necítime sa nebezpečne. Ale ako hovorí, že v tých západných krajinách to vôbec nie je normálna vec, že by sa obzvlášť ženy nebali ísť večer alebo niekedy aj cez deň do ulic. No presne tak, ako hovoríš. No, tak ako som spomínal teraz, neviem, či v prvej alebo v druhej časti, že my Slováci plus Maďarsko, Poľsko, a dá sa povedať, že ešte tá Česká republika, ale tam už sú tiež miesta, kde je dosť veľký problém s určitými skupinami ľudí, to nazvem. Ale my sme také posledné bašty európske, ešte kresťanské. Áno. Hej, kde
zase raz, my nemáme nikto nič proti inému náboženstvu, my máme niečo proti tomu, ak nejaké iné náboženstva, iné štruktúry, iné inštitúcie, iné entity nám chcú podsúvať tie ich náboženstva, svetonázory a tak ďalej. Prečo by to niekto mal robiť? Ja si myslím, že normálny kresťan nemá nič proti nikomu. A môžeš byť aj hociakej národnosti, hociakého vierovyznania, farby, kože, proste môžeš byť akýkoľvek. Normálny človek, a nielen kresťan, normálny človek nemá nič proti nikomu. Proste, hej. Tak ale vieme, že ten islám je trošku inak orientovaný a aj predpokladám, že tie deti sa trošku inak vychovávajú ako kresťanské deti. A ja si myslím, že hlavne na to sa treba pozrieť. Prečo práve islám sa tu tak tlačí do tej našej Európy? No prečo? Prečo sa tu tlačilo celú históriu? Je to sféra vplyvu, moci. Predstav si, že by bol celý svet islamský. Tak to si ani nechcem predstavovať. Je to určitá energia aj z tých slov, keď si to človek sa na to naladí, keď si to predstaví. Je to určitá sila tiež. Je to určitá sila tej viery tých ľudí všetkých, hej, ak by bol svet napríklad islamský, alebo naopak kresťanský len, hej. Aká silná by bola tá viera. Na jednej strane, čoho všetkého by dokázali ľudia, hej, ak by už nebolo proti komu bojovať. Museli by sa zameriavať na iné veci, nielen na boj. Hej. Možno aj do toho bodu dospejeme, že sa nebudeme zameriavať na boj ako ľudia, ale skôr na to, kam môžeme spolu kráčať, kam sa môžeme dostať, čo môžeme vybudovať, ako si môžeme pomôcť navzájom, ako sa môžeme inšpirovať navzájom. Podľa mňa je XY lepších vecí ako ten boj. Aj keď ani tomu boju sa nikto, keď príde, nebude vyhýbať. To je taký kolobeh. A ako sa bavíme, bojovali naši predkovia. A keď sa bavíme teraz o tom isláme a tak ďalej, tak aj naši predkovia bojovali proti islamizácii Európy. To sú historické fakty. Čiže bolo by veľmi naivné si myslieť, že naše generácie nebudú zatiahnuté do týchto bojov, ktoré prebiehajú po celý čas v rámci náboženského nejakého svetonázoru, vplyvu vo svete. Tak naši pravodcovia a predchodcovia všetci bojovali mečom, bránili naše rodiny a rody. No nám tie meče zobrali, presne preto, pretože si šlachty uvedomovali, že pozor, tu keď sa robia povstania, tak veď my musíme zobrať ľuďom tie zbrane. Čiže treba bojovať iným spôsobom. No presne tak, ako sme sa bavili aj v minulej časti, dá sa intelektuálne bojovať, dá sa bojovať láskou, porozumením, spolupatričnosťou. Hlavne si treba uvedomiť, že dokopy je nás veľa. A keď sa spojíme... hlavne... Nás je viac ako tých ľudí, ktorí nám šliapú po krku. A keď sa pozerám do toho Europarlamentu napríklad, aj tak si hovorím, prečo je tam tak veľa? Či to je Europarlament, či to je hociaká štruktúra v hociakej krajine, tá vládna, treba to minimalizovať. Ušetrili by sa peniaze. Ušetrili by sa neskutočné peniaze. Ľudia, ktorí by ostali, by si museli robiť lepšie tú svoju prácu, aby si zaslúžili tú svoju prácu. A plácu. A plácu, presne tak, pretože tá pláca je určite dobre nastavená. Čiže sú možnosti, kde ušetriť a ako ušetriť. Či to je Európska únia, či sme to my Slováci, či to je Česko, či nech to je ktokoľvek. No, všetci musíme šetriť, ako hovoríš, aby išli peniaze do armády, do zbrojenia a akože do obrany. Vieš, to je to jeden uhol pohľadu, že šetriť musíme a toľko percent sa dáva aj do tých obranných kadejakých vecí a štruktúr. Druhá vec je, že
presne aj týmto spôsobom nás ako keby škrtia. Nás národ, alebo nás národy. Hej, určití ľudia, či už to je tá Európska únia, alebo NATO a tak ďalej, proste škrtia národy, pretože čím viac máš ten národ priškrtený, čím väčší dlh má ten národ, tým viac mu môžeš ešte potom skákať po hlave a prikazovať mu veci. Hej, potom nemôže suverénny politik, aj keď je suverénny, tak proste nemôže na niektoré veci povedať, že nie. Hej, lebo dlhuje toľko a toľko peňazí a tak ďalej, čiže aj toto sú cesty, ako priškrtiť v konečnom dôsledku nás, všetkých ľudí. Bavíme sa teraz nie len o Slovensku, je to Poľsko, no proste sú to všetky krajiny. Sú to všetky krajiny. Stále sa tu všetci hráme na nejaké spolky, hen také, neviem aké, a ten je proti tomu, no veď tak, buďme všetci sebestační. Nikto na nikoho nech neútočí, prečo by mal niekto na niekoho útočiť, ak nech silnejší zasiahnu, veď máme tu úrady a tak ďalej. A ide sa ďalej, hej. Ja, ak si dobre spomínam, tak Československo ako samostatný štát bol sebestačný. Že nemuseli sme... Nie len sebestačný. My sme boli v úvodzovkách druhé malé Švajčiarsko. No, vedeli sme aj vyvážať, ale prečo to už teraz tak nie je? Čo sa stalo? Niektorí ľudia, niektoré štruktúry nechceli, aby Československo bolo takéto silné. Chceli prebrať biznis, zisky, určitú formu moci, vplyvu. Je zaujímavá otázka, a to je tá, že keď sa rozdeľovalo Československo, tak jediným možným právnym aktom rozdelenia Československa malo byť referendum ľudí o rozdelení. A to nenastalo. Čiže je teraz aj taká právna otázka, na ktorú nám môžete ľudia, ktorí o tom viete viac, zanechať nejaký komentár, zaujíma nás to. Ale teda nenastalo to referendum. Nenastalo to referendum ľudí. To znamená, že sa naskytuje, alebo ako sa to vyskloňuje, otázka, či sa Československo rozdelilo. To by bol veľmi veľký paradox, keby sa niečo takéto stalo, že by sa oficiálne, dajme tomu právne, uznalo, že sa to nestalo. Hej. No, tak to by bolo zaujímavé. Čiže vravím, určití ľudia, určité štruktúry chceli oslabiť to Československo, čo sa im aj podarilo. Ja som počul takú informáciu, že vo Viedni, ktorá nie je vôbec až tak ďaleko od nás, na školách je už viac ako 50% islamských detí. Keď som to počul, tak som sa zamyslel, že to je obrovské číslo a za veľmi krátky čas. Ja si myslím, že to je až neuveriteľné, že sa dokáže niečo takéto. No, to nie je neuveriteľné, to sa deje. No. A nie len vo Viedni. No, ja som počul konkrétne o Viedni a je to veľmi blízko, preto... No je to, čo by kameňom dohodil, ako sa povie, čo by si kameňom dohodil, čiže klope nám to na dvere z každej strany. Tento problém, táto otázka. Uvidíme, či ju budeme schopní vyriešiť nejakým štýlom. Pretože veľa ľudí môže povedať, ale veď my tu nemáme žiaden problém a tak ďalej. Chvála Bohu, zatiaľ ho nemáme. Ale múdry človek sa učí na chybách, nie svojich, ale niekoho druhého, aby ich nemusel on opakovať. Hej. Čiže ak vidíme, ako to vyzerá v Európskej únii, v rámci niektorých krajín, v rámci teda tých imigrantov a tej zmeny domácej kultúry, to nazvem, tak sa tu nie je o čom baviť. Nie je sa o čom baviť. Je to nebezpečne rýchle. No je to ešte rýchlejšie ako nebezpečné rýchle, len niektorí ľudia si toto až za pár rokov proste uvedomia.
keď už bude aj okolo nich ten problém niekde. No tak to už bude vtedy veľmi neskoro. Čiže preto poskytujeme iný uhol pohľadu, aby ste si otvorili oči trošku aj iným smerom. A aj to, že poskytujeme tento iný uhol pohľadu, už nezabráni tomu, čo je v tej Európe. No to nie. Hej. To my len ľuďom vám môžeme trošku pootvoriť oči niektorým, pretože je veľmi veľa ľudí, ktorí s nami budú súhlasiť, alebo ktorí s nami súhlasia v tom, čo rozprávame. Hej. Čítal som XY článkov, kde mladé dievčatá alebo aj mladé ženy, proste ženy, a vítali migrantov, hej, s nápismi, a oni boli veľmi progresívne, či už na Slovensku alebo vo svete. Častokrát presne tieto ženy sú prvé v poradí, ktoré sú znasilnené presne týmito imigrantami. Hej, pretože tieto ženy za nich bojujú, hej, chcú, aby boli v tej krajine, za slobodu bojujú a za podobné veci, ktorým oni veria, že sú tá sloboda a tak ďalej. Čiže tieto ženy potom aj vyhľadávajú tých ľudí niekde. Hej. Čiže nemusia ich vyhľadávať vedome, ale ideš do baru, prihovorí sa ti niekto, no tak niektorá žena by povedala, že nechcem. A ona hneď by išla do debaty, hej, no presne potom aj takto končia. Čo je veľmi smutné, hej. Ale veľakrát to takto je. Neviem, či pár dní dozadu v Českej republike, nie som si istý, aby som neklamal, ale v Českej republike, alebo niektorí z našich susedov napadli nejakého chlapca, dvaja imigranti, a ešte aj znasilnili. Akože to kde sme? To kde sme, že ja tu budem mať syna a budem sa obzerať, že kde ho niekto znásilní? Už nie len, že kde ho niekto okradne, ale kde ho niekto znásilní? No do toho bodu sa my na Slovensku nedostaneme proste. Toto nemôžeme dovoliť, aby sa dialo na Slovensku našim deťom. No tak to súhlasím. Bez debaty. Bez debaty, ľudia, a buďte v tomto tvrdí na tých vašich politikov, ktorých podporujete, hej. Lebo by som chcel vidieť, ako by sa vyjadrili určití politici na Slovensku k niečomu takému, ak by sa stalo na Slovensku. Hej. Koho by obhajovali a tak ďalej. Koho hudbu by hrali. A presne pozor na týchto ľudí. Čítal som zaujímavú informáciu, že Európska únia sa chce dostať do boja alebo do súťaže o najlepšiu AI. Je podľa mňa dosť neskoro na takúto informáciu a rozmýšľam, že či to má vôbec zmysel. Či je Európska únia dosť pripravená na to, aby sa vôbec do takej súťaže pustila. Či to má zmysel? Zmysel to určite má. Pretože Európska únia musí byť sebestačná v rámci ochrany nás, jej obyvateľov, dátových štruktúr a tak ďalej. Čiže zmysel to určite má, aby sa do toho pustili určití ľudia aj z Európskej únie. Zase raz je otázka tej etiky a toho, čo budú vedieť robiť s tou umelou inteligenciou. Ona sa dá naprogramovať rôznymi spôsobmi a celkovo je umelá inteligencia, má duálne využitie, to znamená, že ty ju vieš využiť aj na dobrý spôsob pre blaho, či už jednotlivca alebo všetkých, alebo na deštrukciu jednotlivca alebo všetkých. Hej, čiže vždy záleží na zámere tých ľudí, ktorí pracujú s tou AI, a koľko obsahu vedomostí majú z rôznych sektorov vedných a iných. Hej. Tým, že ja na 100% neverím ľuďom, ktorí sú, nie že na 100%, ja vôbec neverím ľuďom, ktorí sú vo vysokých pozíciách v tej Európskej únii alebo v NATO a tak ďalej, v týchto zoskupeniach. Tak čo sa týka AI, je to veľmi nebezpečná otázka, že vieš, za chvíľku prídu
tie ID, také preukázy zdravotnícke a neviem aké kadejaké. To bude tiež z AI prepojené, čiže veľký pozor by sme si mali dať všetci na túto otázku, čo sa týka AI a či už Európskej únie alebo ktorékoľvek inej krajiny alebo zo skupenia. Tá AI vie byť extrémne nebezpečná. A aj nie veľmi extrémne nebezpečný človek ju vie využiť, tú umelú inteligenciu, veľmi nebezpečne. Takže možno aj v rámci Slovenskej republiky by som chcel takto verejne možno aj vyzvať ľudí, ktorí sa venujú tejto tematike z vlády, aby ste sa pustili možno hlbšie do tej tematiky. Že čo to je, čo nám to môže priniesť, aké benefity, aké nebezpečenstva. Pretože som presvedčený o tom, že v tento deň ľudia a ani niektorí ešte vedci si nedokážu predstaviť, čo je v skutočnosti tá umelá inteligencia a čo ona robí. Už aj teraz, už aj pred rokom a tak ďalej. Ona tebe, mne, hocikomu z vás nenapíše len to, že kde je nejaká dobrá reštaurácia. Alebo koľko gramov, neviem čoho je v neviem čom, alebo že nech ti vypracuje, alebo vám nejaké dokumenty a tak ďalej. To je určitá rovina toho, čo sa s ňou dá robiť a potom sú ešte rôzne iné roviny. Dám vám všetkým takú malú drobku do králičej nory, o ktorých sme sa bavili v predchádzajúcej alebo v jednej z predchádzajúcich častí. A dám vám všetkým jeden názov a už potom vy si už nechám na vašej zvedavosti, čo všetko si o tom naštudujete. Čiže dávam vám názov a dobre si ho zapamätajte. Ten názov je Palantir. Palantir. Viac o tom teraz nejdem rozprávať. Nechám každému, aj tebe, aj ľuďom čas na to si to naštudovať. Alebo nielen naštudovať, ale proste pozrieť sa na to, niečo si o tom prečítať a vytvoriť si nejaký vlastný názor na to, čo je to ten Palantir. Čo dokáže. Kto narába s touto technológiou. Nejdem o tom teraz rozprávať, môžeme si potom v nasledujúcej časti niečo o tom spätne povedať. Môžeme si niečo o tom povedať potom. Na teraz to je všetko ohľadom Palantíru. Ja si myslím, že keď ľudia budú hľadať informácie, tak dostanú, lebo každý pôjde na Google a dostanú len istý uhol pohľadu. Bude to dostačujúce, aby zistili naozaj, o čo ide? Nech si to ľudia vyhľadajú v Google, nech si to ľudia vyhľadajú, ja neviem kde. Čiže na Wikipedii, v ChatGPT, v Gemini, v DeepSeeku, hoci kde. Nie len z jedného zdroja. Aby ste si aj vyoverili to, že čo sa píše o tom Palantíri z rôznych zdrojov, z rôznych uhlov pohľadu. Alebo z rôznych prepojení medzi určitými štruktúrami. Takže ak sa bavíme aj či už o Slovenskej republike v rámci AI, alebo v rámci Európy, tak nezabúdajme v prvom rade na našu bezpečnosť. Tam nech to začína, tam nech to aj končí. Tak to by bolo najlepšie povedať hlavne
tým, ktorí budú rozhodovať o dôležitých veciach. No, to by bolo najlepšie, ale na týchto ľudí my nemáme dosah momentálne, ale možno ho časom budeme mať, keď budeme mať nejaký dosah, možno sa aj tieto veci niekam dostanú. Hej? A na svete je veľmi veľké množstvo ľudí, aj na Slovensku, ktorí budú súhlasiť s tým, čo tu teraz rozprávame. Či už v rámci umelej inteligencie, alebo tej našej bezpečnosti, alebo migrácie a rôznych tém, ktoré tu rozoberáme. Tak to dúfam, že áno. Nie. Vždy sa nájdú ľudia, ktorí budú súhlasiť, vždy sa nájdú ľudia, ktorí nebudú súhlasiť, všetko je v poriadku. Všetko je v najväčšom v poriadku. Vráťme sa ešte na chvíľu ku tým voľbám v Česku. Ako Babiš bude skladať koalíciu? Čo si myslíš? Tam to je jasné ako facka. Určite to nebude pán Fiala. Prečo? Určite to nebude pán Rakúšan a im podobní ľudia. Sú tam ešte Piráti. Nemyslím si, že pán Babiš bude skladať vládu s Pirátmi. Myslím si, že to bude samozrejme pán Okamura, pán Turek a tieto dve politické strany, ktoré zastupujú. Alebo jedna z nich. Neviem, ako to tam presne je. Komunisti dostali sa mi zdá, že 4,3% alebo plus minus. Čiže im chýbalo pár tisíc hlasov na to, aby sa dostali tiež do vlády. Ale keďže sa nedostali, česť porazeným. Určite budú pokračovať ďalej vo svojej práci. Tak ako aj na Slovensku strany, ktoré nedostanú 5%, tak pokračujú ďalej vo svojej práci. Čiže s týmito dvoma stranami vyskladá pán Babiš vládu. Myslím si, že slovensko-české vzťahy sa opäť raz obnovia na tú úroveň, na akej boli počas celej našej histórie, okrem času za pána Fialu, alebo Fialy. Čiže opäť, ako sa bavíme, či už to budú československé vzťahy, alebo či to budú vzťahy v tej V4, myslím si, že ideme správnym smerom. No tak všetci dúfame, že to tak bude. Vždy sa bavíme, že nikdy ľudia nehľadajte niekoho buď dobrého alebo zlého. To je taký veľmi jednoduchý pohľad na veci, že niekto je dobrý, niekto je zlý. Ale čo potrebujeme, či už sme to my Slováci, Češi, V4 alebo Európska únia, je stabilita. My nepotrebujeme mať občianske nepokoje nejaké. My nepotrebujeme mať nejaké náboženské nepokoje, ekonomické nepokoje nepotrebujeme mať. Potrebujeme mať prosperitu, mier. Čiže týmito cestami sa musíme vydať. A nenechajme sa stiahnuť potapajúcimi sa krajinami z Európskej únie na dno. Pretože ako sa vždy bavíme, Európska únia nejako zbohatla, alebo teda tie určité krajiny, štáty nejako zbohatli historicky na iných krajinách, na kolonizácii iných krajín, iných kontinentov, vyvražďovaní a tak ďalej. Čiže nezabúdajme na to, že títo ľudia sa snažia nám hovoriť, že čo a ako má vyzerať Európska únia a my, Slovania, žijúci v nej. Tak Afrika postupne povstáva z popola a snaží sa odpojiť presne od tohto drancovania niektorých štátov Európskej únie. A je to veľmi zaujímavý krok. No je to veľmi zaujímavý krok a ja ho podporujem, pretože tí Afričania bojujú
alebo teda povstávajú, bojujú za svoju kultúru, za svoju históriu, za ten svoj priestor. Za to, čo im patrí. Za to, čo im právoplatne patrí. Bojujú za to, aby už neboli kolóniami iných krajín, ako sú napríklad Francúzi. Bojujú za to, aby tam mali vlastný monetárny, inými slovami finančný systém, ktorý nebude len podliehať tomu americkému doláru. Dodnes sa v niektorých afrických krajinách je hlavným jazyk francúzsky jazyk. Mhm. No, možno som chýbal na niektorých hodinách v škole, keď sme sa učili diepis a takéto veci, ale no neviem, podľa mňa je zvláštne, že Afričania hovoria po francúzsky. To áno. Niečo to naznačuje, že tam nejaké vplyvy asi francúzske boli a iných krajín, hej. Takisto, keď sa bavíme o Indii, ktorú Angličania, Anglosási kolonizovali, priniesli im tam demokraciu, slobodu. Otroctvo, presne tak. No demokraciu a slobodu, ale v ich ponímaní, v tom anglosáskom ponímaní, hej. Pretože v ich ponímaní je demokracia a sloboda, otroctvo pre iných ľudí, ktorí budú živiť ich systém. Mhm. Čo sa ale im vypomstilo. A môžeme to vidieť z tých všetkých kútov Anglicka, ako to tam vyzerá v rámci imigrantov, v rámci teologických rôznych, nazvem to, skupín. Ale už aj spomínanej bezpečnosti. Takisto presne tak, súvisí to aj s tou bezpečnosťou. Možno mesiac dozadu sa stalo jedno video virálnym, kde nejakí imigranti napadali, chceli napadnúť, alebo proste nechovali sa slušne a pekne k 12-ročnému dievčaťu a naokolo boli aj nejakí muži a tak ďalej, ale kto sa jej zastal, je 14-ročná sestra, ktorá v jednej ruke išla domov a v jednej ruke držala nôž a v druhej taký sekáčik. Keď nájdem to video, tak ho aj pustíme ľuďom, pretože a to bolo veľmi virálne video, pretože ukázalo, v akej situácii sa v tom Anglicku nachádzajú ľudia. Prečo to dieťa malo nôž v ruke? No išlo domov po nôž. Aha. Hej. Nikto sa aj nezastal, nemala inú možnosť ako čo, tak urobila to, čo by žiadne dieťa nemalo urobiť, pretože vždy sme tu my dospeli ľudia na ich ochranu. V prvom rade. Čiže stále sa bavíme aj o tom, keď sa bavíme o tých imigrantoch, asi mne sa zdá, že v prvej alebo v druhej časti si sa ma pýtala, že či by som ich poslal domov a tak ďalej okamžite. Ak by boli z nejakého dôvodu v mojich očiach nebezpeční pre kohokoľvek v rámci Slovenskej republiky, keďže sa bavíme teraz o Slovenskej republike, okamžite by bol deportovaný domov. Vôbec by som sa nezamýšľal nad nejakými otázkami, s ktorými by na mňa začali útočiť niektorí novinári a médiá a rôzni politici. To je všetko v poriadku. V prvorade sú naše rodiny, v prvorade sú naše deti. No, ja mám taký pocit, že z tých západných krajín je to väčšinou naopak. A aj keď niektorý imigrant niečo spácha, tak nielen, že nie je potrestaný, ale proste sa to stratí alebo zmizne tento problém. Ale už aj to na šťastie presahuje na povrch a už si to, čo hovoríš, už si to ľudia uvedomujú. Už si to uvedomujú, pretože už toho je tak veľa a tak sa kryli určité veci, určitých skupín ľudí, náboženských alebo etnických to nazvem. Proste, že sa to prekúklo celé. Otázka, keď sa bavíme o Anglicku, dajme tomu teraz konkrétne, keď sme sa bavili, tá podľa mňa hlavná otázka je, či v momente, v ktorom sa nachádzame dnes, dajme tomu, alebo v ktorom sa dnes oni nachádzajú, či ešte existuje možnosť reálna
nenasilná možnosť, ako nie len, že zvrátiť tú situáciu v Anglicku, keď sa o ňom bavíme, lebo zvrátiť sa už nebude dať, ale ako ju nejakým štýlom minimálne stabilizovať. Nevyhnú sa tomu tí Angličania. Myslím si, že táto a podobné otázky sú na dennodennom poriadku rozoberané, či už bežnými ľuďmi v práci, doma, kade tade, alebo politikmi a možno aj vojenskými zložkami, pretože je nebezpečné to, že Anglicko už ovládli nie Angličania, iné kultúry proste. Už sú na rôznych vysokých pozíciách, už aj to miestne obyvateľstvo, či to je Birmingham, alebo Londýn, alebo čokoľvek iné, už presahuje tú pôvodnú populáciu. Hej. Čiže dobrá otázka je skôr, že pre nás všetkých na zamyslenie, aj pre našich slovenských politikov, a nie len našich, otázka znie, že vlastne aká bude budúcnosť toho Anglicka. A nebavíme sa o budúcnosti o 100 rokov. Aká bude budúcnosť Anglicka za 5, za 10, za 15, za 20 rokov, ak to pôjde tým štýlom, ktorým to už ide 5, 10, 15, 20 rokov. Pretože ten bod nastane. Tam sa dostaneme za nejaký čas. Otázka je, či my budeme pripravení a v akom bode budeme my. My by sme sa mali poučiť z týchto krajín nejakým štýlom a ja stále opakujem, ja nemám nič proti nikomu, nech je to človek akejkoľvek rasy, národnosti, politického názoru, náboženského názoru, ale ak bude pre nás nebezpečie, dovidenia, ideme rázne na to. Ideme rázne zakročiť. Čiže musíme predvídať, musíme mať oči otvorené a nesmieme utekať alebo nesmieme zatvárať, odvrácať ten zrak od ťažkých, zložitých situácií, ako je napríklad tá situácia v Anglicku. Alebo už aj vo Švédsku, v Nemecku, vo Viedni, ako si spomínal, v Česku, v niektorých častiach. Nesmieme predtým zatvárať oči. No ak predtým zavrieme oči a nebudeme to sledovať, tak naozaj sa môžeme dostať do bodu, kedy sa to už nebude dať. No ja sa bojím, že v týchto krajinách už sú v bode, kedy sa to nedá zvrátiť, pretože ty nemôžeš deportovať určité etnikum ľudí alebo nejako nábožensky, politicky, kultúrne nastavený. Nemôžeš proste. No ale nemusíš im umožniť ostať. Presne tak, lenže tam už sa dotýkame takých etických a kadejakých otázok, pretože raz, keď ten človek, dajme tomu, nie je nebezpečný pre nikoho, snaží sa nejak žiť a tak ďalej, no ťažko ho dostaneš. A presne proti týmto ľuďom nemá nikto nič. Čiže tie krajiny už sú nenavratne stratené. My sa tu nazývame, že sme nejaká Európska únia, ľudia, ale uvedomte si proste, že Európska únia už nie je to, v čom sme vyrastali, čo sme si mysleli, do čoho sme vstupovali. To už nie je tá istá Európska únia proste. Hej, to sú už dve diametrálne odlišné veci. A budúcnosti, ktoré nás čakajú všetkých. Veď tá budúcnosť je úplne jednoduchá, no veď tak, ako to je vo Francúzsku, v Nemecku, vo Švédsku a v iných krajinách, tak si predstavte ľudia, že to bude v Česku, na Slovensku, v Poľsku, v Maďarsku. No neviem, či sa vám páči takáto predstava, mne sa takáto predstava nepáči. Mne sa nepáči takáto predstava. Radšej sa mi páči predstava taká, ako to je v rámci tej V4, dajme tomu, tej poslednej európskej kresťanskej bašty. Nech tu prídu moslimovia, nech tu prídu budhisti, nech tu prídu zoroastriani, nech tu príde ktokoľvek. Kabalisti kľudne nech tu prídu. Ale žijeme v miery a títo ľudia budú žiť podľa našich pravidiel a našich zákonov. Nech si žijú akokoľvek chcú, ale podľa našich zákonov, podľa ktorých musíme žiť my všetci. A ak nežijeme, no tak ideme do básy a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi jednoduché. Vieš si predstaviť, že prídeš do nejakej moslimskej, islamskej krajiny
a že by si tam, dajme tomu, o 5 ráno, ako to oni robia v niektorých krajinách, by si sa začal modliť a cez reproduktory by si púšťal nejaké takéto náboženské mantry alebo proste niečo, žalmy. Asi by mi to nedovolili. No, ukameňovali by ťa rovno, hej, a to by bol ešte ten lepší prípad. Čiže to sú jednoduché veci. My, keď chodíme do týchto krajín, dodržiavame pravidla ľudí a tej krajiny, do ktorej ideme, pretože si tých ľudí vážime. Áno. A máme pokoru voči týmto ľuďom. Pretože ju máme aj voči sebe samým. Tú pokoru, hej. Čiže ak títo ľudia prídu do našich krajín, tak tiež by nám mali ukázať nejakú formu rešpektu a pokory tým, že budú dodržiavať určité pravidla, ktoré platia pre nás všetkých. Ja v tom nevidím najmenší problém. Ale keď si spomíname, tak nám to bolo prezentované, že prichádzajú k nám mladá pracovná sila, silní chlapí, ktorí prídu nám zachrániť priemysel. Určite veľa inžinierov tam bolo. Opýtam sa ťa teraz presne tak, kým nám bolo presne toto prezentované? Tak asi to bola pani Merkelová a všetky médiá. Lebo zo všetkých médií sme presne toto počuli, čo si povedal. Čiže zase raz sa vraciame k tomu, že všetko so všetkým súvisí, či to je ekonomický sektor, či to je ten sektor migračný sektor, alebo farmaceutický sektor, politický, hociaký sektor, všetko je so všetkým prepojené. Ľudia sú poprepájane, inštitúcie sú poprepájane, zámery tých ľudí sú poprepájane. Čiže ľudia, svet nie je jednoduché miesto. To my si tak možno niektorí ľudia predstavujeme, pretože v tých každodenných životoch človek rieši dennodenné veci a nezamýšľa sa možno nad zložitejšími nejakými štruktúrami sveta alebo nejakých ideí. Hej, presne tak, lebo niekedy máme dosť iných problémov, ktorými sme zaťažení každý deň, každý z nás. Áno. A na to sa ale spoliehajú a presne aj toto nám vytvárajú také prostredie, presne tí ľudia. Hej? Pretože ty, keď sa nezastavíš, nebudeš mať čas premýšľať, študovať, pozerať sa aj do seba, aj do toho sveta, tak proste nebudú ľudia bojovať proti tým ľuďom, ktorí to celé nastavujú. Pretože nebudú mať čas, nebudú mať čas. Nebudú mať ani životnú energiu riešiť nejaké takéto ešte ďalšie problémy zložitejšie. Od toho tu máme politikov, ktorí by nás mali zastupovať a ktorí by mali vnímať rôzne vrstvy tej politiky alebo celkovo sveta. Hej, lebo to sú štruktúry a vrstvy. Tak to by bolo skvelé, keby takto fungovalo. A chvála Bohu, máme niektorých takýchto politikov, ale aj tí by mohli byť ešte trošku viacej takí ľudskejší, by som povedal. Hej. Ale všetci sme len ľudia, čiže ja osobne nezazlievam nikomu viac menej nič. Ale nebojím sa povedať, s čím súhlasím, s čím nesúhlasím a aký mám názor na rôzne témy. Našťastie, presne tak. Našťastie máme aj priestor, presne, kde sa môžeme vyjadrovať. Zatiaľ ešte, hej. Kedykoľvek sa môže zmeniť politická garnitúra a môže nám byť ten priestor zobraný napríklad, hej. Sloboda slova nám bude zobraná. A keď sa o tom bavíme, ľudia, heldy, rozmýšľam, ako to poviem, aby som nevyzeral, že chcem byť naozaj že útočný alebo niečo podobné, ale musím to povedať, už keď sa o týchto veciach bavíme. Pani Ostrihoňová, Cifrová Ostrihoňová, neviem, či tak alebo tak. Všetci vieme, o kom sa bavíme.
žena pána Saifu, alebo Saifi, alebo ako sa volá. Saifová žena. Európska únia chystá taký zvláštny krok, v ktorom je nám prezentované, že kvôli našej bezpečnosti budú čítať všetky tvoje správy, všetky tvoje informácie, dáta, proste všetko. A táto pani politička, zlatá, pekná, milá, ľuďom, nám túto vec predáva ako úplne úžasnú vec, lebo veď ide o našu bezpečnosť, o naše deti a tak ďalej. Ľudia, toto je to prediktívne programovanie, o ktorom sa bavíme. Či si to už táto pani uvedomuje alebo neuvedomuje, čiže to robí, že či to robí vedome alebo nevedome. Možno v to naozaj verí, v to, čo rozpráva. To by bol ten lepší prípad ešte. Hej. OK, každý v niečo veríme, ale ľudia. My žijeme v dobe, kedy inštitúcie, ktoré sledujú tieto veci, majú algoritmy na to, že vedia určiť potenciálny cieľ, či dajme tomu, že či ty si terorista na základe toho, s kým sa stretávaš, akú máš komunikáciu, s kým sa ten človek stretáva. A sú tam algoritmy v rámci AI, ktoré vypočítajú percentuálnu možnosť pravdepodobnosti nejakého útoku, že by si urobil, alebo nejakého nebezpečenstva a tak ďalej. Na čo my ešte potrebujeme, aby Európska únia si čítala všetky tieto veci? Veď tieto inštitúcie, ako sú Interpol a iné tajné, ktoré tu nebudem menovať nahlas, tak oni majú toto celé nejakým štýlom zabezpečovať. Nie Európska únia, že by si tu čítala správy moje, tvoje, alebo hoci koho z vás. Ak sa nemýlim, tak vy, a dúfam, že ja pevne verím, že tento môj odkaz sa k vám dostane, pani Ursula von der Leyenová, ste mala tisíce správ, ktoré ste nezverejnili ohľadom Pfizeru, vakcín a tak ďalej. A vy chcete dať pakt pre nás všetkých ľudí, aby ste strkali ten svoj nos tam, kde netreba? V žiadnom prípade ľudia, keď vám niekto rozpráva, že to je kvôli vašej bezpečnosti, buď tomu ten človek nerozumie, čo rozpráva, tej hĺbke a tej zložitosti toho, čo to je také niečo, že keď nám budú vedieť čítať tie informácie niekto, hej, buď o tom fakt ten človek nemá ani šajnu, alebo je proste taký jednoduchší v zmýšľaní a si myslí naozaj, že to je v rámci tej našej bezpečnosti. A mladí ľudia volia týchto ľudí a podobných tejto pani, ktorú som spomínal. Pretože je príjemná, je pekná, je Saifová žena, poznajú z rôznych show, jak sa bavíme, hej, aj o iných ľuďoch a tak ďalej. Áno. Hovoria o slobode, o demokracii, majú za sebou krásnu modrú farbu, nebeskú, hej, pretože to je farba demokracie a slobody. Žiadna iná farba neexistuje v spojitosti s demokraciou a slobodou. A títo ľudia akože nás idú o niečom presviečať. Už keď to rozprávam, musím to povedať. To ani vieš dobre, to nie sú pripravené veci, to tak ide. Prichádza to. Vyskočilo na mňa video pána Šimečku, mne to nedá. Ako sa ho človek nejaký pýtal, že ako nám pán Šimečka zaručíte, už teraz sa hádate všetci medzi sebou, strany, akože, ktoré idete proti Ficovi, Hlasu, SNS a tak ďalej, Republike a tak ďalej, štvorkoalícia nebeská, že už teraz sa medzi sebou hádajú, že ako im vie zaručiť, garantovať, že vydrží to. No a bolo vidieť na pánovi Šimečkovi, že bol úplne odstavený, pretože on si uvedomuje, že sa to nedá zaručiť, lebo to neexistuje taká možnosť, že by niekto mohol dať nejakú takúto záruku. Kto to dá, je totálne mimo racionálneho uvažovania a vnímania toho, čo sa deje. Absolútne.
Čiže jeho odpoveď pána Šimečku bola, že preto akože viac menej to vie garantovať, lebo on si vyberá svojich partnerov. A mne už išlo roztrhať uši, keď som to počul, pretože veď koho si vybral a začal tam menovať, hej, proste. Pána Naďa a ďalších, hej, pána Majerského, pána Grolinga. Ak majú byť toto partnery, ktorým vedome a seriózne dôveruje pán Šimečka, tak pán Šimečka stratil v mojich očiach absolútne nejakú súdnosť, nejakú sebareflexiu, pretože robme politiku kľudne, ale majme nejakú sebareflexiu, majme nejakú súdnosť, preboha, tí ľudia nie sú sprostí. Tí ľudia nie sú sprostí, aspoň teda verím tomu, že nie sú proste sprostí, môžu byť obalamutení. Hej, to je rozdiel. Aj inteligentný, aj hoci kto môže byť obalamútený, takže ľudia, neskačte na lep takýmto ľuďom, pre Boha. Majte názor, aký chcete, takisto ho môže mať ja, takisto Heldy, takisto ho môže mať pán Putin, pán Xi Jinping, pán Fico, pán Šimečka, stále z nás to nerobí nikoho nepriateľov, ale majme nejakú sebareflexiu. Keď toto niekto povie, že sú partneri, ktorým dôveruje a hovorí to a pritom tomu neverí a hovorí to je najhoršia vec, čo sa môže stať, keď niečo hovoríš a neveríš tomu. Hej. Lebo potom o čom sa bavíme? Si zaplatený? Prečo to hovoríš? Si to naučený hovoriť? Tak asi nič iné by sa nehodilo, aby povedal v tej situácii. No nič iné, presne tak. Ale pozor, keby bol normálny chlap, normálny človek, normálny politik, tak povie niečo v zmysle, dajme tomu, že viete čo, poviem vám na rovinu. Nemôžem vám garantovať, že spolu vydržíme, pretože každý máme nejaké svoje ciele, v niektorých sa spájame, v niektorých sa rozdeľujeme a viete, že politika je turbulentná, takže garantovať vám to neviem, ale všetci sme sa shodli na tom, že urobíme všetko preto, aby sme nesklamali svojich voličov a aby sme ponúkli alternatívnu tejto vláde. Není v tom Heldy agresivita, není v tom nič, hneď som ti to povedal, pretože ak by som bol z jednej z týchto politických strán, tak toto rozprávam. Ja by som vás ľudia neburcoval. Prečo máš burcovať ľudí? No jedine burcuješ ľudí, keď nevieš, čo máš s nimi robiť, alebo proste o čom sa máš s nimi rozprávať. Tak burcuješ, lebo to je najjednoduchšie. To je úplne najjednoduchšie. Takže všimajte si ľudia, všimajte si všetko. Ako sa tvária tí ľudia, ktorí vám niečo rozprávajú. Čo im ide z očí. Hej, čo im ide z očí. Či im môžete veriť, alebo či tam je takéto vychcanstvo, či tam je ten Judáš, hej, ktorý tam je. Hej, niektorí to vidia, niektorí to ľudia nevidia. A to zase raz nebavíme sa teraz len o jednej strane, bavíme sa o všetkých ľuďoch. No jasné. Vnímajte ľudí, vnímajte ich energiu, vnímajte to, čo vám rozprávajú, vnímajte ich pohyby, vnímajte ich pohľad proste, hej. Vnímajte to, s akým pocitom odchádzate od určitých ľudí, alebo s akým pocitom idete za nejakými ľuďmi. Aký pocit prežívate, keď ste pri tých ľuďoch, hej, o čom sa bavíte a tak ďalej. Vnímajte všetko, buďte vnímaví. To je veľmi dobrá myšlienka, pretože mne tak napadlo, že často sa dostávame do situácií, kedy nás ľudia nutia rozprávať sa o niečom, o čom nechceme. A to je presne o tom uvedomiť si, aha, teraz sa cítim zle a podľa mňa nie je vôbec žiaden problém povedať, ja sa o tomto rozprávať nechcem. Poďme sa rozprávať radšej o niečom inom. To nikoho neurazíte, nikomu neublížite a aj vlastne zistíte, o čo ide tomu človeku oproti vám, ja si myslím. Tak vždy by tá debata mala byť normálna. No, oboch. Pre obidve strany. Alebo takto. Ak vidím, že tá druhá strana sa nechce baviť na určité témy, no tak to nebudem tlačiť silou mocou do ňoho. No ale to ľudia nevidia, lebo oni chcú rozprávať. Preto vravím to, čo som povedal pred chvíľkou, že
aby sa ľudia naučili vnímať. No, áno. Hej, aby aj tú druhú stranu, nie len seba. Hej, aj tú druhú stranu proste. Vždycky to je aj od tej druhej strane. No ale začať od seba je fajn a hlavne uvedomiť si, že to nie je problém povedať svoj názor. Nie je žiadny problém, absolútne. Ľudia po väčšine celosvetovo, v tom sme si všetci rovní, ako sa vždycky opakujeme aj v iných veciach. Jeden z najväčších strachov, podľa mňa, to je subjektívny názor, ale myslím si, že sa viacerí s tým v tom shodneme, čo poviem. Čiže jeden z najväčších strachov u nás ľudí je verejné poníženie, verejný výsmech, proste verejné poníženie, verejný výsmech. Hej. Rozumiem tomu, rozumieš tomu, rozumiem tomu, myslím si, že všetci tomu rozumieme, nikto nechce, aby sa nám alebo niekomu niekto smial, ponižoval, osočoval a tak ďalej. To je normálna vec. Ale tento strach by nám nemal brániť byť samými sebou. Pretože vždy začíname od seba. A od seba začať znamená vziať si tú moc od ľudí v úvodzovkách, že čo ti rozprávajú, aké majú názory. Nedávať im tú moc, že ťa to zraňuje nejakým štýlom. Hej, začínaš od seba. Tak. Kto vie, akých politikov nám prinesie budúcnosť? Vidíme, že na každej strane nám prináša rôzne tváre, rôzne postavy, rôzne charaktery. A Slováci, buďme pripravení na rôzne typy otázok, ktoré môžu nastať a aj nastanú v rámci Európskej únie a dajme tomu zotrvania Slovenska v Európskej únii a podobné typy otázok. To sú úplne normálne, racionálne otázky, nad ktorými by sme sa mali minimálne všetci zamyslieť a v normálnom duchu podebatovať, pretože môžeme si tu vykrikovať kadečo, v poriadku, vraj nech každý skúša, čo vie, buriči nech búria, normálni ľudia nech spolu diskutujú. Čiže nevyhneme sa týmto otázkam a samozrejme sa nevyhneme zneužitiu týchto otázok médiami, politikmi a tak ďalej. Stále si myslím si, že sa shodneme, že Európska únia je aj náš životný priestor, nás Slovákov. V žiadnom prípade si myslím my všetci, že by sme mali výjsť z Európskej únie, ale tiež by sme nemali na všetko len prikyvovať tej Európskej únii. V prvom rade sme tu vždy my Slováci. My Slováci. Tak to by si mohli uvedomiť všetky krajiny. Bolo by to oveľa lepšie. Kiež by si to všetky krajiny uvedomili, pretože Poliaci si to uvedomujú. Maďari si to uvedomujú. A aj iné krajiny si to začínajú pomaličky uvedomovať. Prečo by nám malo Nemecko, Francúzsko, neviem kto rozprávať, neviem čo? Do záležitosti od koho sa berie ropa, od koho sa berie plyn, od koho sa berie čokoľvek iné. To sú zložité otázky, zložité vrstvy otázok, na ktoré nie sú jednoduché odpovede, ale určite by nás nemali tlačiť do určitých vecí. Napríklad tým, že si Ukrajinci, alebo nie že si, ale že Ukrajinci spolu s ďalšími, ja si osobne myslím, môžem sa myliť, odpalili Nord Stream 2. Aby dosiahli určité veci, hej, aby sa išlo cez iné ropovody a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. To sú také zložité otázky, na ktoré neexistuje len jedna vrstva
odpovede, ale vrstvy otázok. A každá odpoveď je odpoveď na iný zámer, prečo sa to urobilo, či to bolo politicky, ekonomicky a tak ďalej. To sú zložité veci, hej. Takže takto by sa to určite nemalo robiť a nerozumiem tomu, prečo doteraz nie je Nord Stream 2 vyriešený. Tak. Prečo nevieme, kto za tým naozaj stojí? Už sú správy, že sú nejakí Ukrajinci a tak ďalej, ale to sú také drobky. Prečo nepovedia na rovinu, kto za tým stojí? Aké mal úmysly a tak ďalej? No presne preto, lebo by celá propaganda potom spadla tá, ktorá sa nám tu tlačí a nie len nám. Hej. Tak niektoré dôkazy sa stratili, ako to väčšinou býva zvykom. Stopa sa stratila. Ja si myslím, že ľudia by sa mali zamyslieť nie do akej Európskej únie sme vstupovali, ale v čom sme teraz. Presne tak. A v čom chceme byť v budúcnosti. A teda nemusíme vystúpiť, ako hovoríš, ale mohli by sa zmeniť niektoré veci, presne aby nám bolo naozaj lepšie. Presne tak. My musíme vedieť, akú Európsku úniu chceme mať v budúcnosti a musíme si za ňou kráčať. A tá Európska únia by mala v prvom rade ochraňovať Európanov. Ak sa nechceme baviť o tom, že Slovánov a iné národnosti, kultúry, tak Európanov v poriadku, ale v prvom rade má ochraňovať Európanov. Európsky trh. Nemyslím si, že to tak je. Teraz a v posledných rokoch. No ako hovorím, myslím, že sa to zmenilo. A aj tým, že teraz na Slovensku máme vládu, akú máme, aj tým, že sú Maďari, akí sú, aj Poliaci, aj keď oni majú rôzne názory tiež na rôzne veci, ale v otázke migrácie a tých náboženských vecí tak ďalej sme jedna sorta ľudí. Takisto aj tí Češi. Vravím, tá V4 by sa mala za každú cenu udržať, pretože no už potom nič nezostane. Pretože ľudia, ten nepriateľ nemusí prísť len z východu alebo zo západu. Ten nepriateľ sa môže v budúcnosti za 5, za 10, za 15, za 20 rokov, to môže byť úplne ktokoľvek. A vždy budeme silnejšie ako V4 a nie ako jednotlivci proste. To srdce Európy zachráňme, strážme ho, srdce Európy zachráňme a strážme ho. Kto iný, keď nie my? Presne tak, hej, presne tak. Pani Uršula von der Leyenová to nebude. A jej podobní ľudia z Európskej únie, pretože títo ľudia vedú Európsku úniu do záhuby. A robia to vedome. A robia to vedome so zámerom, presne tak. Je to veľmi zaujímavé. Presne tak. No tieto zámery siahajú až k takým náboženským zámerom alebo teologickým zámerom, ale do tohto smeru sa nejdem teraz púšťať v tejto časti, lebo to by sme potrebovali viacej času mať ešte, lebo to sú tiež také zložité prepojenia. Budeme mať ešte dosť času. Tak presne tak ako keď sme sa bavili, že Benjamin Netanyahu rozpráva, že izraelský ten premiér, že no proste, že oni sú vyvolený národ a tak ďalej. Hej. To sú už tie teologické vrstvy nebezpečné, pretože táto vrstva je tu naprieč históriou. Táto vrstva je jedna z najdlhších vrstiev. Ale keď ho spomínaš, teraz som videl video, ako išiel v Európskom parlamente mať prejav alebo rozprávať niečo a prekvapilo ma, koľko politikov sa postavilo a odišlo. Videl som to video a bol som doslova nadšený, keď som ho videl. Pretože svet si začína uvedomovať, kto je tento človek, Benjamin Netanyahu. Vlastným menom Miliekovič, ak sa nemýlim. A je veľmi zaujímavé, aké je to jednoduché. Takisto tí ľudia si povedali, ja ho počúvať nebudem a tým prejavím nejaký názor. Odišli, postavili sa a hala zostala prázdna. No zostali tam lobisti, izraelskí lobisti tam ostali. Zopár ich tam bolo. Presne tak.
No, vravím, a to je štruktúra, do ktorej sa niekedy môžeme pustiť. Hej. Ten Izrael, tie teologické veci, ako to je celé prepojené, či už s tým monetárnym systémom, alebo s tými centrálnymi bankami, ktoré tu spomíname, hej, že ktorí konkrétni ľudia, akej etnicity, akej kultúry ich zakladali, s akým vierovyznaním, s akým zámerom. Hej. Niečo sme si už povedali, niečo sme vám už prezradili, možno o niečom viete, možno nie, možno ste si niečo pozreli, možno nie. Ale v jednej z tých budúcich častí sa môžeme pustiť aj do tohto smeru tak hlbšie. Myslím si, že ľudí to bude zaujímať. Môžeme. Pretože ľudia, svet nie je v žiadnom prípade, svet nie je jednoduchý a čierno-biely. Ľudia, politici, situácie, história, budúcnosť, prítomnosť nie je len dobrá a zlá, alebo zlá. Ona má vrstvy, ona má štruktúry, ona je zložitá. Hej. A myslím si, že aj tento podcast Uhol pohľadu odkrýva tieto zložitosti, tieto štruktúry všetkým tým, čo tu rozoberáme v týchto častiach, v tomto našom podcaste a čo aj budeme rozoberať v ďalších častiach. Určite. Ako si navrhoval našej vláde, že by sa mohla viac zaujímať o AI, to by v tejto dobe bolo celkom aj fajn, keď si vezmeme, že celá Európska únia ide vyvíjať svoju umelú inteligenciu. Možno aj obyčajní ľudia by mohli mať príležitosť sa nejako zapojiť. Čo si myslíš o tom? No správne si povedal, mohli by mať takúto šancu. Slovenská vláda alebo Európska únia by mohla buď poskytnúť nejaké granty takýmto ľuďom alebo nejaké investície, alebo by presne týchto mladých ľudí alebo kohokoľvek, kto robí z AI, by mohla chytiť v dobrom slova zmysle do takej siete a spoločne by mohli niečo vytvoriť, na niečom pracovať. Myslím si, že na Slovensku už v dnešných dňoch máme šikovných ľudí, či už starších, mladších, ktorí robia s tou AI a mohli by byť prínosom v rámci Slovenskej republiky a AI. Alebo mohli by byť prínosom pre tú Slovenskú republiku, tým pádom pre nás, Slovákov. No a tým pádom asi aj v každej ďalšej krajine. Presne tak, lebo aj s tou AI sa dá robiť dobrý biznis potom, hej, či už v rámci jednotlivcov, alebo firiem, alebo štátov, hej, ako je Slovenská republika. Tak môžeme vidieť už z Ameriky, aké zisky dosahuje firma OpenAI, ktorá má ChatGPT. Presne tak, hlavne 500 miliard dolárov. A môžeme vidieť, ako sa tie peniaze potom ďalej dajú zhodnotiť, čo všetko sa dá postaviť. To sú neskutočné biznisy. S neskutočným dosahom na vytváranie budúceho zisku a už aj terajšieho. Preto, aj keď sa bavíme o AI, tak stále hovorím, že aj tá Slovenská republika nech nezostane pozadu a nech, ja neviem, minimálne nejaké výzvy urobia alebo niečo proste. Hoci čo, každý krok sa bude rátať. Tak už aj z histórie môžeme vidieť, že na Slovensku bolo veľmi veľa šikovných a inteligentných ľudí. Bolo, je a bude. Áno, ktorí zmenili svet. Presne tak. A nemusia ani zmeniť až svet, ale máme obrovské množstvo šikovných ľudí. Takže presne pre týchto ľudí potom urobiť nejaké výzvy, granty, čokoľvek, podať pomocnú ruku, spolupracovať. A aj týmto spôsobom potom týchto ľudí udržať na tom Slovensku, pretože Slovensko je nádherná krajina. Áno.
Je nádherná krajina, my sme druhé Švajčiarsko proste. Čiže tá AI už tu je, bude tu, nezmizne. Otázka je, ako ju v dobrom slova zmysle my využijeme v náš prospech, alebo v prospech všetkých nejakým štýlom. Čiže nebojme sa tej AI, nebojme sa skúšať vytvárať rôzne veci. A podporujem slovenskú vládu v rámci AI. A nielen slovenskú vládu, naozaj podporujem každého, či niekde z jednej strany politického spektra, z druhej strany, z celého sveta, z hoci akej krajiny. Pracujte s AI. Ale ako tak rozmýšľam, ja som z politiky veľa nepočul, že by sa niekto zapájal do toho. Vieš, Heldy, no ja osobne si myslím, že ešte ľudia nerozumejú tomu, že čo je tá AI a aké možnosti ponúka. Tak ale politici by už mali mať informácie. Ktorý? Jožko Pročko? Alebo ktorý? Pani Remišová? OK. No nemajú ich, pretože ak by mali, tak už dávno rozprávajú to, čo sa aj tu rozpráva. Hej. No čiže bolo by fajn, keby niekto začal o tom rozprávať. Preto o tom hovoríme aj my. Preto o tom hovoríme aj my a možno aj skrz tento podcast, tieto informácie sa možno budú ľudia viac zaujímať o tú AI. A vravím, ľudia, vy si viete za minútu vytvoriť aplikáciu, ktorú viete predávať na App Store alebo na tých Apple Store, alebo ako sa to volá. Celosvetovo. Viete za minútu urobiť plne funkčnú aplikáciu s frontendom, s backendom, prepojiť to skrz rôzne platobné brány, proste no za 5 minút si to viete celé nastaviť, vytvoriť. A nie jednu, ale tisíce aplikácií a iných vecí proste, len že toto ľudia nevedia. Toto proste ľudia nevedia. No hej, nikto o tom Zatiaľ to nevedia ľudia, pretože ľudia si maximálne dajú vytvoriť nejaký obrázok, nejaké video, nejaký rešerš, nejaký neviem čo, analýzu, hoci čo, možno ani to nie. Preto ja stále sa opakujem s tou AI, že ona sa dá využiť na čokoľvek. Lenže to čokoľvek najprv toho človeka musí napadnúť. Najprv musí mať nejaké informácie, vedomosti, rozhľad a tak ďalej, aby ho tie čokoľvek veci napadli. Ale je super, že stačí samotná umelá inteligencia, stačí sa jej pýtať, stačí nadviazať nejakú konverzáciu a už to môže ísť smerom, ktorým... No už to môže ísť hociakým smerom, presne tak. Stále ale netreba všetkému veriť v rámci tej AI, vždycky to treba... Ja keď pracujem s AI na mojich veciach, tak si dávam všetko overovať nie na raz, nie na dvakrát, nie na trikrát. Bavíme sa teraz o matematických výpočtoch určitého typu. Vždycky si všetko dávam overovať na x krát a rôznymi spôsobmi, pretože ja nepotrebujem prísť na nejakú novú vec, ja ju potrebujem najprv tak silno preveriť, aby bola nevyvratiteľná. Až potom môžem povedať, že som prišiel alebo prichádzam s nejakou vecou. No dobre, ale ľudia môžu začať aj s jednoduchšími. Môžu, ale ten postup nech je stále rovnaký, nech si všetko overujú. No takto áno. Nech si všetko overujú v rámci informácií tých, ktorých im dáva tá AI. Nech si to overujú proste. Nech len nehltajú informácie. Dajte si niečo do GPT napríklad, chat GPT sa opýtajte a to isté sa opýtajte Gemini napríklad. To je druhá AI od Google. A zrazu uvidíte, aké sú tie rozdiely, hej. A už keď tie oči uvidia tie rozdiely, no tak aj tá hlava začne trošku inak pracovať a začne si uvedomovať, aha, tak to môžu byť rozdiely v tých odpovediach, hej, nejaké. Takže musím byť aj ja pripravený potom nejako medzi tým plávať, reagovať na to a tak ďalej, hej. Každopádne ľudia tú AI
neprehliadnite. Určite nie je farma, rúža pre nevestu. A neviem, všetky tieto podobné veci nie sú dôležitejšie, ako napríklad aj získať určité vedomosti o tej umelej inteligencii. Stiahnite si ChatGPT alebo stiahnite si Gemini. Oni sú aj v tých neplatených verziách vo voľných, samozrejme nejak obmedzené, ale na začiatok vám to bude bohate stáčiť. A skúšajte. Kľudne tam len napíšte ahoj, ako sa máš a už ten rozhovor pôjde. Proste majte nejakú interakciu s tým. A keď nechcete ani ChatGPT, ani Gemini, odporúčam DeepSeek si stiahnuť. Ten je úplne zadarmo a je ako keby v rozšírenej forme, za ktorú ty neplatíš. Mm-hmm. ChatGPT už musíš platiť mesačne, poznáš to aj v Gemini, ak chceš lepšiu formu tej AI. Ten DeepSeek je úplne zadarmo a je úplne podobnej rovine výkonnosti ako tieto ďalšie dve AI. Tak už stačí sa prihlásiť zadarmo k Trom a už máš kopec priestoru. Presne tak, takisto je potom ďalšia aj od Muska Grok. Hej, môžeš ho mať cez Twitter napríklad. Tam môžeš skúšať zadávať veci a zase uvidíš nejaký typ odpovedí. Hej. Elon Musk ide teraz urobiť takú AI konkurenciu Wikipedii, sa to volá, že Grokpedia, pretože Wikipedia bola veľmi prozápadná a západné také ideológie tam boli vsunuté a tak ďalej. Hej. Čiže on ide urobiť alternatívu. Môže to byť zaujímavý počin. V rámci AI ľudia v rýchlosti iba poviem, ak chcete nejakú aplikáciu vo veľmi veľkej jednoduchosti vytvoriť, pozrite si aplikáciu alebo AI s názvom Rorke. Ak si chcete nejakú nakodovať stránku, web stránku, pozrite si aplikáciu s názvom Lovable. Ak chcete, pre vás, ktorí robíte videá, ktorí robíte hlavne s videom, pozrite si aplikáciu Runway alebo Kling AI. Ak robíte s hudbou ľudia, alebo plánujete robiť s hudbou, hej, je tu GarageBand alebo Suno. Máte tých aplikácií nekonečne veľa. Každý deň pribúdajú. Stále sa robia nové aktualizácie, sám to poznáš, proste všetko ide tak rýchlo, že sa o to naozaj zaujímajte a každý deň si nájdete naozaj aspoň hodinku vášho času a venujte sa, to je jedno, či tej aplikácii, tej niečomu, venujte sa. Vyplatí sa vám to skôr ako neskôr, pretože každý čas stravený s tou konkrétnou AI, či už to je hudobná, filmová, ChatGPT, hocičo, vám dá neskutočne viac, ako keď budete pozerať Farmu, ako keď budete všetky tieto veci pozerať proste. A na tých ľudí, ktorí tam sú. Uvedomujte si, že ľudí vyberajú zamerne do týchto show, aby pracovali s čím? S vašimi emóciami, tak ako aj niektorí politici proste. Nič vám to do života nedá. Mne sa páčilo ani nie, že prirovnanie, ale skôr vysvetlenie anglického slova television. Čo sa skladá zo slov tel a vision. Čiže presne tak. Povedz nejakú svoju víziu. Presne tak. No každý cez tú televíziu rozpráva nejakú víziu, ktorú ponúka tým ľuďom na druhej strane obrazovky. No. Čiže ako hovoríš, television. Hej. Čiže to je také jednoduché uvedomenie, že keď si toto stále pripomenieme, keď pozeráme v telke nejakú show, že všetko je to tak urobené, aby to malo hlavne tú sledovanosť. O nič iné nejde, pretože sledovanosť prináša zisky potom. A iba o tom to je. Je to len o tom, nie je to o ničom inom. To isté platí, keď sa bavíme o týchto takých dvojzmysloch v rámci slovíčok. Môžeme sa baviť o reklame. Hej, je to reklam. Je to nejaké opakovanie klamu. A ono ti to bude opakovať, ten klam v tej reklame dovtedy, dokým si nekúpiš to, čo si máš kúpiť. Hej. Čiže niekedy sú za slovami skryté iné významy, ktoré si neuvedomujeme pri tom dennodennom počúvaní, alebo presne tak. Hej.
To isté, keď sa bavíme o programovaní, hej. Programy v televízii. No dáš si jednotku, no tak ťa programuje tak. Dáš si dvojku, tak ťa programuje tak. Dáš si trojku, 565, tak ťa programuje podľa toho, na akom si programe. Takéto dvojzmysly tiež, keď sa bavíme. A potom pozeráš nejaký kanál. A potom pozeráš nejaký kanál, presne tak. A nevieš, či... A môže ním tiecť čistá voda, ale tá po väčšine tečie v prírode v prameňoch, alebo potom to môže byť kanál, v ktorom tečú splašky. Áno. Či už to je informačný kanál, alebo kanále pod zemou. To je tiež taký dvojzmysel, to slovo kanál. Áno. Takže takto to je, milí priatelia. Vždy sa zamýšľajte nad všetkým. Aj my vám tu hovoríme nejakú našu víziu, nejaké naše vízie, vaše možno nejaké vízie. Tiež robíme tell a vision. Rozprávame nejaké vízie. Nebojíme sa to priznať. A nebojíme sa to priznať, pretože my rozprávame svoje uhly pohľadov a na tom nie je nič zlé rozprávať otvorene o svojich nejakých názoroch, alebo to, ako vnímame veci. Určite nie sme ako niektorí naši politici, ktorých tu spomíname, že vám budeme jedno rozprávať a druhé si myslieť. To necháme presne tým politikom, ktorí týmito čarmi vás očarúvajú stále. Sú veľmi dobrí čarodejníci. Hej. My vám ponúkame iné uhly pohľadov, iné frekvencie, iné myšlienky, iné postoje a tak ďalej. Tak. Sme vám vďační za každé vaše pozretie, za každý váš like a nás to veľmi teší a posúva nás to ku tvorbe ďalšieho obsahu. Presne tak, ďakujeme vám veľmi pekne, ľudia, za ten čas, ktorý s nami stále strávite pri sledovaní tohto nášho podcastu Uhol pohľadu. A tak ako každú časť v závere, tak sa budem opakovať, môžete sa tešiť na ďalšiu časť. My sa už tešíme. Baví nás tento typ freestyle debaty, pretože my nemáme dopredu pripravený nejaký scenár alebo čokoľvek iné. My si povieme nejaké 3 základné témy, niekedy ani tie a ideme na to proste v debate a myslíme si, že takto nejako to aj má byť. Neskrývajme sa, nech sa nikto z našich politikov neskrýva za svoje scenáre napísané a za svoje papiere. Bolo by fajn, keby rozprávali svoje názory nejaké. A bolo by fajn vedieť, ak by ste vedeli odpovedať na otázky aj priamo. Nie len odpovedať tak, že keď sa vás niekto pýta na A, tak vy poviete X, Y. A týmto sa môžeme aj rozlúčiť. Milí diváci, milí priatelia, my sme si túto časť užili. Ešte raz gratulujeme pánovi Babišovi do Českej republiky. Gratulujeme vám, ľudia, v Českej republike k historickým výsledkom. Na Slovákov to môže inšpirovať ku vyššej volebnej účasti v nasledujúcich voľbách. Áno. A posielame takisto gratulácie nielen víťazom, ale aj porazeným. Vidíme sa na budúce. Ahojte.